Pán Taraba. Prosím, pustite nás. Už je tu. Je to dievča, ktoré by potrebovalo srdce vášho syna. Pán Taraba. Kvôli tebe idú rozrezať mojho syna. Kvôli takémuto kriplovi. Prosím vás, dovolte to. Moje dievčatko čaká na srdce už 2 roky. Predtým, kým dostala zápal srdcového svalu, ona nebola kripel, naozaj nie. Krásne spievala a tancovala. Milovala konia a motorky, prosím vás. Mama. Ďakujeme, ďakujeme. Prosím vás, rozviažte doktorku. Prepáčte, ale to nemôžem. Prečo? Ja musím mať 100% istotu, že to srdce dostane ona, rozumiete? Že to nie je z vašej strany len nejaká kuleha, aby ste ma spacifikovali a zahnali do kúta. Dobre, dobre, tak jej aspoň dajte toto dole z úst, aby mohla dýchať. Ja viem, že jej nechcete ublížiť. Choď a zachraňte ju. Ja to zvládnem, choď. Thank you.